Po stroskotancoch nasledujú novinky a cesta do väzenia. O 20.05 sa ďalšia známa tvár ocitne na 48 hodín medzi bezdomovcami. O 20.50 sa dozviete najnovšie zaujímavosti z finálového zákulisia Superstar. A o 21.30 urobí Edward Norton cestou do väzenia niekoľko dôležitých rozhodnutí. Stroskotanec Slovensko hľadá Superstar magazín a 25. hodina. Dnes večer na Jednotke. Anglické pobrežie obliehajú piráti. Všade pália kostoly. Z katolíckeho Francúzska mieria do protestantského Anglicka. Kráľ utiekol. Prikazuje mi rozpustiť armádu. Lady St. Columbová je presvedčená katolíčka. A preto sa jej cesty skrížia s pirátmi, ktorí chránia jej kráľa. Kde skrýva Francúz svoju loď? Tara Fitzgerald, Anthony Delon, Francúzova zátoka. V sobotu popoludní na Jednotke. Slovensko bude hľadať Superstar. Už v piatok na Jednotke. Superstar vám prináša T-Mobile, svetový partner hviezd. Sú príbehy, ktorým čas neuberá na sile. Na Veľkú noc Jednotka ponúka. Biblický príbeh Jozefa, ktorý vychoval syna Boha ako vlastného. Herodes je ešte stále kráľ. Hudobnú komédiu o láske, Afrike a čokoládových anieloch. Co? Ti kokso, zase ma chcú odzeniť. Skutočný príbeh o svetom Františkovi z Asisi. Zachráňa jeho život. Krimi thriller plný intríg, ale aj lásky v prostredí ostrovnej prírody. Rúže, treba sa postarať o rúže. A príbeh s kriminálnou zápletkou a poetikou Stanislava Štepku. Kde je tu exit, madam? Exit? To tu nemáme. Strávte Veľkú noc na Jednotke.